Abstraktné umenie, africké zvieratá, tancujúce slnko či ľadová kráľovná. Do takýchto a ešte všelijakých iných motívov zahaľovali bodypaintery svoje nahé modelky, ktoré sa nám predviedli na prvej slovenskej body art show v Bratislave. Iniciátorkou myšlienky na takýto typ show bola vizážistka Marta Gejdošová. Som sa dostala do Rakúska na svetový festival bodypaintingu, kde vlastne som videla, ako to prebieha a mi to bolo tak trochu ľúto, že na Slovensku, ako je to veľmi zle chápané tento bodypainting, že si to ľudia predstavujú, že je to nahotina a je to niečo nevkusné a popri tom je to krásne umenie. Okrem Marty sa na prvom ročníku tejto body art show predstavili so svojimi dielami bodypaintery z celého Slovenska. Tibor Vrtík, Maja Urbanová, Anička Kružliaková a Ján Xavier Melíšek. Show bola obohatená o vystúpenie tanečnej skupiny Latino Flash Miguela Mendéza, módnu prehliadku Karolíny Zálesniakovej, vystúpenie mladého freestyle karatistu Davida Gavalca a obdivovať sme mohli aj skvelú svetelnú show a pole dance, ktoré predviedla Kristína Slováková, zahalená opäť len do farieb. Ja som sa dostala k bodypaintingu veľmi dávno, dá sa povedať, keď som začala malovať face painting, bolo to asi pred 9 rokmi a začala som len také jednoduché malby a postupne vlastne sa to nejak tak rozvinulo, že som sa začala tomu venovať skoro profesionálne. Predtým som začal malovať ako s obrazmi, to už malujem nejakých 20 rokov pomaly a tak postupne rozširujem svoje obzory, kde sa všade dá malovať. Je to skoro ako malovať na platno, ale je to živé platno, je to výzva, lebo niekedy treba improvizovať, že človek si vymyslí nejaký námet a konkrétne to nepasuje na telo, čiže niekedy v tom momente treba sa rozhodnúť, že dá sa to aj ináč robiť. Aby som neodpovedal teraz ako chlap, je to v podstate taká výzva malovať na nerovný povrch, ale krásny samozrejme. Lebo to plátno sa nehýbe, plátno je rovné a nedá sa malovať kolom dokola, takže ma to veľmi zaujalo. A hlavne tá atmosféra, pritom keď sú nejaké témy, vybrať, spracovať ho a potom keď sa ten výsledok podarí, tak to je veľmi zaujímavé. Bodypainting, umenie, ktoré poburuje, provokuje, odhaľuje a zároveň zahaľuje. Toto umenie je pritom veľmi staré. Predpokladá sa, že ako prvý ho používali domorodci z Novej Gvineji na náboženské účely. V súčasnosti sa toto umenie využíva na oživenie rôznych večierkov, reklamných akcií, výstav, veľtrhov, módnych prehliadok a ďalších spoločenských podujatí. Ak sa hrudník modelky pomaľuje logom firmy, určite ho nikto neprehliadne. Som prekvapená, že ako rokmi sa tie modelky same hlásia. Nie sú nejaké pravidlá alebo kritéria. Určite je lepšie, keď je modelka štíhlejšia, nemusí mať ani veľké poprsie, čo si všetci myslia, že musí mať, takže to je omyl. A musí mať istú dávku exhibície. Pokiaľ to dievča zvláda, tak je to super. Absolútne mi to už nevadí. Čo sa týka nahoty, tak som si zvykla. Nerobí mi to nejaký problém. Okrem toho ja mám nálepky, čiže necítim sa úplne náha. Nepresviečam, musí to chcieť, alebo vnútorne, alebo aspoň vyskúšať. Takže to presviečanie tam nepomôže určite, lebo naozaj je to skoro nahé telo. No, také malovanie, keď ich malujem celé telo a musí byť skutočne poriadne namalované, treba na súťaži, tak tam malujeme 5 až 6 hodín. Veľmi dlho, celý deň. Celý deň, od nejakej 9. do 17. S malými prestávkami, ale celý deň. Ako sa to dá vydržať celý deň stať ako model, keď vám niekto maluje na telo? Tá radosť z toho umenia je taká veľká, že to zvládnete naozaj, keď to máte rada. Je to náročné, keď mám vysoké podpätky, ako fakt som si myslela na konci, že už to nevydržím, ale dá sa to zvládnuť. A hlavne, keď je príjemný kolektív, dá sa odbiehať, robí sa sranda, takže dá sa to. Ale náročné to je. To predvádzanie náročné nie je, keďže aj moja profesia s tým súvisí, ale je pravda, že je náročné stať ako model, lebo niekedy skutočne stojíte 4 až 6 hodín bez pohnutia. Dôležitou súčasťou podujatia bol krst prvého slovenského bodypainting kalendára Marty Gejdošovej. Výťažok z predaja tohto kalendára, ako aj zo vstupeniek celej body art show, je určený na charitatívne účely.
Pomáhal mi vlastne fotograf, samozrejme, keď to fotil a on dotváral k mojim malbám pozadia. Bolo to také spoločné, niečo navrhol, niečo som odmietla, niečo sa mi páčilo, takže takto vznikol ten kalendár. A nápad bol taký, že som sa na to chystala už dávno, práve preto, že som to videla v tom Rakúsku, ako to chodí, že každý body painter pomaly si vytvára také svoje dielo. Aj môj známy ma tak trošku napomínali, že čo nespraviť z toho kalendár, veď sú to krásne fotky a je to škoda, že po roku to nikto ďalej nevidí. No a s tým, že je to určené vždy na nejakú dobrú vec, takže vlastne výťažok z tohto kalendára ja venujem detskej onkológii. Nekrstilo sa ničím iným ako práve farbami na telo a krstným otcom sa stal Alex Barendrecht, prezident Svetovej asociácie bodypainterov. It was actually developed out of the big competition that we do, the festival, which hosts every year the World Championships. Svetová organizácia bodypainterov vznikla na základe veľkých medzinárodných súťaží a festivalov, ktoré každoročne organizujeme. Z roka na rok počet bodypainterov vo viacerých krajinách narastal. Medzi inými aktivitami má asociácia za cieľ spájať ľudí, organizovať súťaže, festivaly, umelecké projekty. V podstate prezentovať umenie bodypaintingu v širšom spektre. Purpose of the association. Tak ako? Inšpirovali sme vás, aby sa na vašom najbližšom večierku, firemnej párty či jubilejnej oslave objavila aspoň jedna bodypainterka? Alebo sme aspoň zmenili váš názor na bodypainting ako umenie? Daniela Grácová, Televízia Bratislava.